Ak by som mohla, pán Gašpar, to je taká aktuálnejšia informácia. Špecializovaný trestný súd spojil obžaloby. Áno. Asi ste to zachytili, čo sa týka očistca ex-policajta Štála. Čiže či očakávate, že toho 1.6. sa teda začne? Ďakujem za túto otázku aj preto, že hneď po tom, čo sa odročil prvý pojednávací deň, tak sa vyjadrovali opoziční politici a dokonca aj z tých, ktorých sme tu dnes videli, že vraj to zase Gašpar robí obštrukciu, dokonca PS ako Progresívne Slovensko si to zobralo za tému. Tento návrh na spojenie vôbec nevzýšiel z mojej strany ani zo strany môjho obhajcu, to chcem jasne zadeklarovať. Chcem jasne povedať, že pre mňa by bolo najlepšie, keby sme rokovali aj 3 dní v tom týždni, pretože sa domnievam, že bude a môžu aj verejnosť dostať odpovede na mnohé otázky, ktoré sú len také záhmlené o tom, o čom bola kauza očistec. Takže ja som rád, že sa posúvame. A k tomu ešte doplňujúca informácia. Z tých viacerých skutkov, ktoré sa týkajú tej pripojenej veci, sa len niektoré vraj pripájajú, nie všetky, ale nemám ešte detailné informácie, takže čím skôr začneme rokovať alebo viesť to hlavné pojednávanie, ja budem spokojnejší.